Ste zvedaví, kto sú najlepší hráči Realu Madrid. Čaká vás parádna jazda. Poďme na to. Na 10. mieste máme Garretha Bale'a, známy svojou bleskovou rýchlosťou a nezabudnutelnými gólmi. Na 9. mieste je Emilio Butragueño, SUP, skutočná ikona 80. rokov. Na 8. miesto sa prebojoval Iker Casillas. Muž medzi žrďami, brankárska legenda. 7. miesto patrí Fernandovi Hierrovi. Neskutočne pevný obranca a prekvapivo dobrý strelec. Na 6. mieste máme Roberta Carlosa. Jeho priame kopy boli čistá mágia. 5. miesto obsadil Raúl, najlepší strelec Realu Madrid všetkých čias až kým. Na 4. mieste je Karim Benzema, francúzsky majstro, ktorý stále žiari na ihrisku. 3. miesto patrí Zinedinovi Zidanovi. Čistá elegancia a teraz už legendárny tréner. Na 2. mieste je Alfredo Di Stefano, muž, ktorý definoval celú éru. A nakoniec na 1. mieste Cristiano Ronaldo. Góly, rekordy a nezabudnutelné momenty. Kto je váš favorit? Napíšte to do komentárov a nezabudnite dať like a odoberať.